Obchodný komplex sa staval dlhých 10 rokov a mal byť dominantným prvkom rozrastajúceho sa sídliska. Po 27 rokoch je však v žalostnom stave. Tento rok by sa ale družbe mala ujsť prvá väčšia injekcia, a to v podobe 95 000 eur. Keď sme rokovali na zastupiteľstve o predaji časti obchodného domu, to znamená tej terasy, budúcemu užívateľovi Tescu, tak bolo povedané, že finančné prostriedky, ktoré získame z tohto predaja, prednostne investujeme do obchodného domu družba. O tom, čo družbu najviac trápi, vedia svoje obyvatelia, ale i jej nájomníci, ktorých z roka na rok ubúda. Kým v roku 2010 bolo na družbe 5% neobsadenej plochy na prenájom, dnes je to už 10%. Mizeria, no. Popraskané, tam strechy, všetko. No. Tak, jak sa postavila pred, neviem, 25 rokami, tak je. Za 20 rokov najmu. Prakticky sa tu bola obsadená komplet tá družba, čiže peniaze išli pre mesto, neviem, kde išli tie peniaze. Nám tu preteká tá strecha a už nám padajú aj kazety zo stropu a preteká nám to aj tam, kde tie kazety nie sú. Veľkou nádejou pre družbu je aj vstup obchodného reťazca Tesco. A keď ešte v roku 2006 o ňom podnikatelia nechceli ani počuť, dnes dúfajú, že im pomôže oživiť družbu a vráti zákazníkov. Bol som, dá sa povedať, že som bol proti. Hej, proti, áno, ako väčšina tých podnikateľov tu na družbu. A myslíte, že teraz by to pomohlo? Tak ja si myslím tak, že už horšie nemôže byť, ako je teraz. Obrovský kolos sa pochopiteľne nezmení ani teraz na nepoznanie. Minimálne však naštartuje premenu k lepšiemu. Tí obchodníci chcú, aby bol prístup od Teska do hornej časti, tak bude treba riešiť schodisko vnútorné jedno, ale hlavne chceme gro týchto finančných prostriedkov dať na opravu strechy. Niektorí poslanci hovorili, že niektoré záležitosti malo práve finančne potiahnuť práve Tesco. Je možné si dať podmienky náročné a veľmi dobré pre mesto, ale otázka, či ten partner ich príjme. Tesco by tak malo oživiť celý priestor, vrátanie vybudovania benefitov v podobe detských ihrísk a hlavne zbaví mesto problémovej terasy. Dlho očakávaný stavebný ruch by sa tak mal spustiť na družbe už o niekoľko mesiacov.